predstavujem ti Paintball na farme. Paintball na farme je extrémne zábavná hra, plná adrenalínu, odohrávajúca sa v prostredí rodinnej farmy. Je to hra, pri ktorej nerozhoduje fyzická sila, ale taktika a spolupráca hráčov. Už teraz to znie lákavo. Ale keďže chcem, aby bol tvoj zážitok z paintballu na farme nezabudnutelný, vytvoril som pre teba špeciálnu all-inclusive ponuku. Čo všetko v rámci tejto all-inclusive ponuky dostaneš? V rámci paintballu all-inclusive dostaneš dvojhodinový vstup do areálu paintball na farme s kompletnou paintballovou výbavou, ktorá obsahuje paintballovú zbraň, ochrannú masku, celotelový overall, ochranné rukavice, rozlišovacie pásky alebo prípadne rozlišovacie dresy. Ďalej dostaneš 100 kusov paintballových kuličiek a ako bonus dostaneš osviežujúci nápoj podľa vlastného výberu. Takže je len na tebe, či si vyberieš minerálku, kofolu, džús, nealkoholické pivo alebo iný nápoj z ponuky. Ak si nechceš nechať ujsť túto jedinečnú, časovo obmedzenú ponuku, stačí kliknúť na červené tlačidlo pod týmto videom. Ak ešte váhaš, dovol, aby som ti vymenoval zo pár benefitov, ktoré získaš, ak využiješ túto špeciálnu all-inclusive ponuku. Poprvé, vďaka pohybu na čerstvom vzduchu zlepšíš svoje fyzické a psychické zdravie. Vďaka hormónom šťastia, endorfínom, ktoré sa pri pohybe vyplavia do tvojho mozgu, sa zbavíš stresu a poriadne sa zabavíš. Zažiješ adrenalín ako v akčnom filme. Vytvoríš si nezabudnutelné zážitky, na ktoré budeš rád spomínať. Toto všetko a mnoho ďalšieho získaš, ak si objednáš paintball na farme tu a teraz. Stačí kliknúť na červené tlačítko pod týmto videom, následne vyplníš kontaktné údaje a zaplatíš. No a už potom ťa kontaktujem, vyberieme si vhodný termín a ide sa hrať. Okrem kompletnej paintballovej výbavy sa môžeš tešiť na jedinečné paintballové ihrisko s rozlohou viac ako 6000 m2, ktoré sa nachádza na rodinnej farme v obci Horná Trnávka v okrese Žiar nad Hronom. Ihrisko má vlnitý charakter, ktorý dodáva hre dynamiku a umožňuje ti kreatívne využívať nerovnosti. Ochranou pred nepriateľskou paľbou tvoria balíky sena, plechové sudy, pneumatiky, stromy a poľnohospodárska technika. Paintball na farme je skupinová hra určená pre 8 až 24 hráčov. Môžeš zobrať kamarátov, spolužiakov, kolegov z práce, rodinu alebo kohokoľvek iného, s kým sa chceš poriadne zabaviť. Možno si už rozhodnutý a chceš toto video len zo zvedavosti dopozerať. Ale je tu možnosť, že stále váhaš, či túto ponuku využiť. Preto dovol, aby som k tejto špeciálnej ponuke pridal ešte zo pár bonusov. Ak si objednáš Paintball All Inclusive ešte dnes, získaš tieto 3 bonusy úplne zdarma. Bonus číslo 1. Ďalších 100 kusov paintballových kuličiek. Okrem slúbených 100 kusov paintballových kuličiek získaš ďalších 100 kusov paintballových kuličiek úplne zdarma. Stačí, ak si objednáš Paintball All Inclusive tu a teraz. Bonus číslo 2.
Sladká alebo slaná pochúťka podľa tvojho vlastného výberu. Pretože pri hľadaní paintballu ti môže vyhladnúť, sú pre teba nachystané pochúťky ako horálka, deli, Snickers, Twix, Crackery Toots, Slovakia Chips a množstvo ďalších pochúťok, z ktorých si môžeš vybrať svojho favorita. Áno, aj tento bonus je úplne zdarma. Bonus číslo 3. Garancia minimálne jedného voľného termínu v priebehu najbližších 14 dní s možnosťou expresnej rezervácie takéhoto termínu. Samozrejme, v prípade, že ti termín, ktorý ti ponúknem, nebude vyhovovať, môžeš si vybrať iný termín. Mojím cieľom je len to, aby si zahral vtedy, keď ti to najviac vyhovuje. Všetky tieto bonusy získaš zdarma. Stačí, ak objednáš Paintball All Inclusive tu a teraz. Stačí kliknúť na červené tlačítko pod týmto videom, následne vyplníš kontaktné údaje a zaplatíš. No a už potom ťa kontaktujem, vyberieme si vhodný termín a ide sa hrať. Nie je v tom žiadny háčik. Táto ponuka vyzerá až neskutočne dobre, ale je naozaj skutočná. Tvojou jedinou úlohou je nájsť minimálne 7 spoluhráčov, s ktorými sa prídeš spoločne zbaviť stresu a poriadne sa zabaviť. Existuje ešte nejaká pochybnosť, ktorá by ti bránila nakúpiť tu a teraz? Verím, že nie. Ale ak náhodou áno, poďme ju spoločne odstrániť. Dávam ti 100% garanciu vrátenia peňazí v prípade, že si z akéhokoľvek dôvodu rozmyslíš návštevu našej farmy. Napríklad sa ti nepodarí nájsť dostatočný počet spoluhráčov. Túto 100% garanciu vrátenia peňazí ti dávam až na 2 mesiace od zaplatenia objednávky. Stačí, ak mi napíšeš alebo zavoláš na telefónne číslo 0905 646 095. A ja ti vrátim peniaze. Je to fér? Ja myslím, že to je tá najlepšia ponuka, akú si kedy dostal. Čo všetko teda dostaneš? Poďme si to zhrnúť. Dostaneš vstup do areálu paintball na farme v hodnote 10 eur, požičia ti kompletnú paintballovú výbavu v hodnote 15 eur, dostaneš nápoj podľa vlastného výberu v hodnote 2 eur, dostaneš 200 kusov paintballových guličiek v hodnote 14 eur, dostaneš ďalej sladkú alebo slanú pochuťku podľa vlastného výberu v hodnote 2 eur a navyše máš garanciu termínu v hodnote 17 eur. Keď si to všetko spočítame, tak zistíme, že celková hodnota všetkého, čo ti ponúkam, je 60 eur. Ale ak si objednáš Paintball All Inclusive tu a teraz, dostaneš to všetko aj s bonusmi len za 17 eur. Preto ak chceš využiť túto jedinečnú, časovo obmedzenú ponuku, musíš kliknúť na červené tlačidlo pod týmto videom. Pozor, táto cena za chvíľu končí a následne bude Paintball All Inclusive drahší. Preto ak chceš využiť túto skvelú ponuku, musíš jednať hneď teraz. Toto je posledná výzva. Klikni na červené tlačidlo pod týmto videom a objednaj ešte dnes.